Hoj! Hoj mi robotniku!
jedného prvního kola. Takzvané. Je to pripravené na dramatické finále. Pozvoňte vám do konce. Vstupujeme do posledné zo 6 minút. Toto pravého zemovia. Oboje borci v čiernych polovách zo srdcu sa Ludovíka Kasarda. Je stečná čepovica na štrokúra, že je pripravený a pokračujeme ďalej. Záverečná minúta. Pozvúte do počítanú. Vyjemnáte energiu z Ludovíka Kasarda. Ľudia, to je ono!